Myslím, že to bol vyrovnaný zápas, akurát oni premenili viacej šanci a my sme tie góly nedali. Určite to mrzí, no a škoda, nepomohli sme brankárovi a dostali sme tam golíky a mali sme tie šance, aby sme dali ten vyrovnávajúci gól, ale bohužiaľ sa to tak nepodarilo. Začátek sezóny jste vynechal kvůli zranění. Jak se vám potom naskakovalo do hry? Určite to nebolo ľahké, teraz som mal ťažké obdobie, ani body som nerobil, som nepomáhal týmu, tak snažil som sa pomáhať aspoň do defenzívnej časti. A určite by som tento gólik vymenil za výhru. No. Ale tak ten chránič ešte by som tam mal mať, ešte dúfam, že to je zroznuté už dobre, ale tak nikdy neviem, musím si dávať na to pozor, aby sa mi to znova nestalo, aby som znova nebol na marotke. Tak chalani mali výborný vstup do sezóny, vyhrávali zápasy a padali tam góly. Teraz trošku nedávame toľko gólov, tak dúfam, že sa to obráti po tejto pauze. Niekedy tam padá, niekedy nie, no a bohužiaľ títo zápasy sme nedali góly, musíme teraz odpočinúť a potom potrénovať cez tie tréningy a zamakať na tom, aby sa to znova otočilo, aby sme dávali viacej gólov. Tí superi sú vyrovnaní a každý super má niečo špecifické, čím sú lepší, ale každopádne si myslím, že tento rok je veľa vyrovnaných superov. Patrik chytil šancu a proste chytá úplne skvelé. My sme mu bohužiaľ tento zápas nepomohli ani tieto predtým zápasy, čo sme prehrali, ale myslím, že to suverene chytá a sme rádi, že má takú formu.